Čauko, čauko, zdraví vás Hráko, je tu nové video, v ktorom si spoločne ukážeme novinku zo včelárstva Trizuliak. Mnohí z vás, ktorí ma sledujete, nemáte odber na mojom kanáli, práve preto, ak ma chcete podporiť, neváhajte a hoďte odber. Užite si nové video. Predpokladám, že väčšina včelárov už má svoje včielky zakrmené a preliečené. Keďže nám zima pomaly, ale isto začína klopať na dvere, budeme sa presúvať do svojich dielní, kde budeme robiť rôzne úkony. Jedným z týchto úkonov je aj stavba rámikov. Mám tu vedľa seba perfektnú pomôcku, ktorú vymyslel a zostrojil pán Trizuliak. Je to sponkovačka na rámiky, ktorú si ideme teraz ukázať. Samozrejme, že na stavbu rámikov budeme potrebovať aj rámikové prírezy. Tieto sú v rámikovej miere B, ja už ich mám predvrtané 6-hlavou vrtačkou. Samotný rám sponkovačky tvoria hliníkové profily, ktoré sú fakt veľmi pevné, nemusíte sa báť, že by sa to nejako zdeformovalo. Tu v hornej časti môžete vidieť, ako sa nám pohybuje mechanizmus po koľajniciach. Sú tu ložiskové kolieska, ktoré odráža od spodu táto pružina. Sponkovačka nie je súčasťou balenia, musíte si ju dokúpiť zvlášť, ale myslím si, že investícia 30 € sa vám oplatí, keďže ju viete využiť na akékoľvek práce vo vašej domácnosti. Táto je poháňaná vzduchom, čiže potrebujete ku nej kompresor. Ja mám takýto kompresorík z hodou okolností aj rovnakej značky ako tá sponkovačka. Sponkovačku viete veľmi jednoducho vytiahnuť z rámu, stačí vám na to iba imbusový kľúč a tu povolíte tieto dva šrobiky. So sponkovačkou sa veľmi ľahko manipuluje, tu máte poistku, ktorú len vysuniete, môžete meniť vaše spony. Veľmi jednoducho to sem priložím, sponkovačku pritlačím a len stlačím. Vôbec sa nemusíte obávať tých spiniek, sú dostatočne dlhé a široké, bez problémov nahradia klince, je to fakt pevné. Vďaka sponkovačke budú mať všetky vaše rámiky rovné a presné spoje. Keďže rámiky budú mať identické rozmery, môžete ich bez problémov používať vo vašich úloh. Konštrukcia je nastaviteľná, takže môžete na nej vyrábať akýkoľvek typ rámikov. Ja už mám prvý rámik zložený, veľmi ľahká manipulácia, veľmi rýchla. Ak budete dodržiavať nejaké bezpečnostné zásady, vôbec by som sa to neobával dať do rúk aj deťom. Pre včelárov, ktorí majú veľké početné včelnice a robia počas zimy veľké množstvo rámikov, je toto fakt super vychytávka. Ešte si idem rámik nadrôtikovať, dám si tam medzistienku, tak sa poďte na to pozrieť, akým spôsobom si ju idem zataviť. Sem do ľavého rohu si pribijem jeden klinček. Do pravého rohu pribijem druhý. Teraz budeme potrebovať drôt, mám takúto rolku zo včelárstva Trizuliak, viete si ho tam kúpiť. Začnem preťahovať z tejto vrchnej strany pekne u spodu. Ja už mám drôtik v rámiku a teraz použijem takýto vlnkovač na drôtik.
Na zatavenie medzistienky do ramíka použijem takýto zdroj. Ja som ho kúpoval z AliExpressu, mne sa osvedčil, bez problémov funguje. Tu mám medzistienku, ktorú mám zo včelárstva Trizuliak. Pekne ju sem vložím, nastavím si ju akým chcem spôsobom. Približne do stredu. Ja to viem jemne ešte vždycky trošku takto pritlačiť, prejsť si po tých drôtikoch. Môžete vidieť, že sa to pekne zatavuje. Takže úplne bez problémov máme zatavenú medzistienku. Tak kamaráti, mohli ste vidieť kompletný postup skladania rámikov od samotných prírezov až po nadrotikovanie a samotné zatavenie medzistienky. Kamaráti, dnešné video sa končí a ja pevne verím, že vás sponkovačka na rámiky zaujala. Ak by ste mali záujem o jej kúpu, neváhajte a navštívte stránku včelárstva Trizuliak, kde nájdete rovnako aj prírezy, drôtiky, medzistienky, čokoľvek budete potrebovať zo včelárskeho sortimentu. Touto cestou by som sa chcel poďakovať aj pánovi Trizuliakovi za možnosť otestovať túto sponkovačku. Je to perfektná vychytávka, lebo viem, že mi ušetrí veľmi veľa času počas zimných mesiacov. Tak kamaráti, ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie dnešného videa. Vidíme sa čoskoro. Ahojte!